Slovenská príroda vie byť poriadne divoká. Na plátnach Piešťanského kina Fontána sa o tom v útorok 28. novembra presvedčili všetci návštevníci 13. ročníka medzinárodnej filmovej prehliadky Eurotour. Film dokumentaristu Tomáša Hulíka Divoké Slovensko očaril obrazom, zvukom, ale predovšetkým detailným zachytením toho najkrajšieho z našej prírodnej a živočíšnej ríše. Mňa celkom prekvapilo východné Slovensko, kde som netrávil toho času až tak veľa, vlastne tie pohoria alebo nížiny som poznal tu na západe, ale východné Slovensko bolo absolútne fascinujúce práve s zvieratami alebo vtákmi, za ktorými ja cestujem do zahraničia, a zrazu sa objavili vo veľkých množstvách a počtoch aj u nás. Čiže ako to bol taký pre mňa veľmi príjemný moment počas nakrúcania. Nikde v strednej Európe neexistuje toľko pralesových reliktov a veľkých dravcov ako v slovenských Karpatoch. Vo filme divák vidí medvede, bíky, vlky, vtáky a aj nespočetné množstvo hmyzu. Dokument vznikal pre nemecké štátne televízie v rokoch 2013 až 2015. My sme, myslím, prešli okolo 70-80 tisíc kilometrov po Slovensku vlastne počas nakrúcania. A teraz, ak sa dobre pamätám, tak sme natočili vyše 500 hodín materiálu, vlastne z čoho sa robil výsledný zostrih potom 52 minút. Mňa potešilo na tomto tejto jeho návšteve, že hovoril o tom, že pripravuje ďalšie pokračovanie v podstate, aj Pekné Slovensko a ešte dokonca aj to menej peknejšie Slovensko sa rozhodli pustiť do natáčania. No a čo sa týka tohto filmu, čo sme dnes hrali, tak ja si myslím, že tam pokračuje v tých svojej kvalitnej robote a v tradícii a v tom, čo sme videli na cesty Slovenskom, že skutočne sú to veľmi pekné zábery aj na rozmýšľanie. Dokumentom Divoké Slovensko organizátori z Mestského kultúrneho strediska v Piešťanoch odštartovali 3 dni trvajúce projekcie dokumentárnych a hraných filmov s voľným vstupom pre každého diváka. Stalo sa to už takou tradíciou, že sme si povedali, že budeme premietať filmy, ktoré jednoducho človek si nepozrie programe kina, teda naplánovanom, ale je to také niečo iné. Robíme tu programy aj pre stredné školy a pre základné školy. No je to vlastne prehliadka filmov o krajine, človeku a cestovaní. Prehliadka je zameraná na rozvoj a podporu cestovného ruchu na Slovensku a jeho propagáciu v zahraničí. Súčasťou je súťažná kategória Moment, v ktorej sa prezentujú amatérski tvorcovia, ako aj ďalšie nesúťažné kategórie a sprievodné podujatia. Otvárací program patril vystúpeniu žiakov základnej umeleckej školy. O občerstvenie sa postarali študenti Hotelovej akadémie Ľudovíta Wintera. Okrem nového filmu Pavla Barabáša Bábenie výšok nájdete v programe prehliadky aj ďalšie kvalitné snímky. Potom ideme na osvedčenú dvojicu, ktorý máme už veľmi dobré skúsenosti a spoluprácu. To je Erik Baláš a Karol Kasanický z Arola filmu. To sú ich dva filmy Nesmrtelný les a Živá rieka. To by bol druhý deň, a tretí deň máme krásny film, ktorý bude určite využiť nielen školy, ale aj, myslím, návštevníci, obyvatelia, že Deň na zázračnej planete, ktorý bol aj v bežnej distribúcii, tento film. Je to určite veľmi pekný filmik na pozretie, a potom tam máme dva filmy od francúzskeho cestovateľa a ukončíme po vyhodnotení súťaže Moment, ukončíme to životopisnou biografiou v podstate známeho francúzskeho moreplavca Jean-Jacques Cousteauda. S prievodnými podujatiami tohtoročného Eurotúru sú druhá medzinárodná výstava fotografií novinárov Fidget Slovakia a výstava Martina Vala s názvom Momentky z Číny. Je veľmi dobré, že tento festival na tejto našej úrovni pokračuje a aj tá fascinácia za dielami Pavla Barabáša, ktoré tu mal aj niekedy možnosť predstaviť ako premiéry, ale určite aj Tomáš Hulík, ktorý prekvapil už niekoľko rokov dozadu filmami, ktoré produkuje. Záverečný večer prehliadky bude už tradične vo štvrtok 30. novembra o 19. hodine. V kinosále vyhlásia mená víťazných filmárov súťažnej sekcie a slávnostne im odovzdajú ocenenia. Všetky informácie o programe nájdete na web stránke Kina Fontána.